povedli pre fotografov. A Pivo Baláža si pamätáme aj z prechádzajúcich ročníkov, kde veľmi sympaticky pôsobil. Takže to je zvolený finalista. Aj pre neho by to bol naozaj veľmi cenný úspech na Challengeri. Ešte raz prehral 3-6, 6-3, 2-6. Pokres pre Atilu Baláža. Na tejto chvíli obrovský pokres pre víťaza 17. ročníka Challengeru, slovenského Davis Cupového reprezentanta Norberta Gomboša. Povinná pôza pre fotografov. Máme tam víťaza Norberta Gomboša, zvoleného finalistu Atila Saba, je tam Braňa Stankovič, pani Žeže Valko a Miloslav Nečíř. Áno, potles Norbert Gomboš! Na tejto chvíli je tak troška pripýtaný mikrofónom Gamefire, môžeme sa dostať bližšie. Poprosím najskôr pána Miloslava Mečíža, aby prišiel ku mne a pozval si na tradičný rozhovor s zvoleným finalistu a potom aj samozrejme Norberta Gomboša. Príjemný dobrý deň. Všetkým vám ďakujem za vašu účasť, že ste prišli pozbudiť tenisov a týmto by som pogratuloval nášmu finalistovi Atilovi a zaželal mu aj veľa šťastia, lebo zajtra už bude hrať turnej vo vybranej kvalifikácii. Tak chcem sa opýtať pár slov. Attila, congratulations, very nice performance through the week. Today, maybe Norbert was a bit stronger, but I think you had an excellent week. Yeah, first of all, congrats, Norby. You deserve to win. I think it was a great match, a very close game. Congrats to you. I would like to say many thanks to my coach, to my friends, all the people. They came from Budapest to support me, give me a lot of power, thank you. And of course for the organization, for all the people, it was a really great week for me and I try to come back next year, thank you. Hlavne svojmu týmu pogratuloval Norbertovi Gombošovi za vynikajúci výkon celý týždeň a hlavne dnes. Takže možná, keď to takto pôjde všetko dobre, keď prišiel rád aj na budúci rok. Takže gratulujeme hlavne nášmu výkazovi. Veľmi sa tešíme, že vidíme práve Norbert Gomboš, náš hráč a že trofej ostal na Slovensku. Gratulujeme ešte raz. Poprosíme sa už máte halový titul, krásne môj vonkajší, ale som pán Slovec sa cítil a ja si to robil, že sa ti tak dobre dajú dneska. Tak, chcem... Ja, ešte vyššie? Dobre. Tak, v provade chcem gratulovať Atilovi. Atila na New York Gated Bulls, na New York Jalsko, tam nože na Ismail Schwarz Monster Store. Adaru! Ďakujem za pozornosť. Tak som mu pogratuloval, že veľmi dobrý týždeň zahral. Veľmi dobre hral celý týždeň, nezbotoval iba o pár loptách a držím mu palce do konca sezóny, alebo aby sa mu darilo. Chcem poďakovať Braňovi, ktorý spravil úžasný turnaj na Slovanie, že to je krásne prostredie, veľmi vynikajúci turnaj. Cítil som sa, celý týždeň som sa cítil vynikajúco, ďaká vám, fanúšikom samozrejme. Bolo to úžasné od prvého kola až do dnes, to bolo úžasný pocit hrať tuto a je to aj ďaká vám, že som dokázal vyhrať, lebo ste ma tlačili a motivovali. Tak ďakujem veľmi pekne.
Samozrejme nemôžem zabudnúť na môj tím, ktorý so mnou pracuje už od začiatku roka. Viete, minulý rok som mal veľmi zlú sezónu a odviezli sme podľa mňa veľmi dobrú robotu doteraz a dúfam, že to ešte neskončí, že to bude ešte lepšie. Ďakujem pekne môjmu trénerovi Tiborovi Totovi, kondičnému trénerovi Dávidu Jovačovi, môjmu psychologovi Tomášovi Burskému a samozrejme celému môjmu fanklubu kamaráti. Priateľke Kristýne, ktorá ma stále drží nad vodou. Aj v tých ťažkých momentoch ďakujem pekne môjmu dedovi, stále čo ich chodil stále. Raz na motorke, raz na aute. Dominovi, ktorý celý týždeň tiež tu bol, ďakujem pekne môjmu rodičom, samozrejme celé mojej rodine. Ďakujem pekne, že ste ma držali doteraz a dúfam, že to bude lepšie.